Koncom prešlého roku familia Čapko zo Zruského Kerestura ostala bez oca po dlhej i češkej choroti. Mac Marina še sama stará o dzecoch, ale zo zjednej pláci nemôže sama opraviť všetko, co treba u obiscu, tá akciu zberania pomoci porušali Igor Fejdi i sekretar mesnej zajednici Michajlo Pašo. Perše, co by sme chceli porobiť, to najbitnejšie na tým obiscu porobiť zakryce. To najbitnejšie. Druge, da hoľam tu, kde djeci špia, u tej prostoriji kde djeci špia, da zameníme tot oblak, ktorý patrí do uličky, i da zameníme uchodní dvere. To sú väčšie investície. A menšie investície chceli by sme tu, kde to tí dvoje djeci, Alek i Lena, da se im premeni nameštaj u ich hiži. Znači, treba nam 2 ležaji i treba nam 2 pisaci stoli, bo oni školjare našej školy. Každá pomoc še zdá a keď dachto na dajaký spôsob žada pomohnúc, môže še javiť sekretarovi Pašovi na číslo telefóna 065 27 03 305.